veľmi spokojný. Obával som sa, že či to nebude trpieť tá druhá séria s tým, že hej, prvá bola bomba a druhá, no už to nejako budeme musieť zdať. Ale za mne tie dejové linky, ktoré tam sú, tak pokračujú tak kvalitne, ako ich nastavili v tej prvej sérii. Niektoré sú zaujímavejšie, niektoré nie. Ghoul je ten absolútny highlight celej série. Tento ťahá celý seriál, aj ten herec, ktorého nakastovali, Walton Goggins, je úplne perfektný. Myslíš Red Mask z Marvelu? No. Jeho dejová linka je úplná bomba. Akože tie ostatné sú tiež OK, celkom zaujímavo ich prepájajú, ale vždycky sa teším na ňo a dávka tejto postavy v každom dieli je dostatočná, máme tam aj jeho minulosť. Ja som spokojný, ja som OK s tým. Ja mám s týmto seriálom problémy, že je tam príliš veľa dejových liniek. OK. A veľa ich nezaujímavých. Nie, že nezaujímavých, proste ma nechytajú, lebo keď už vidím toho beznosatého gula, keď už viem, čo sa dialo v minulosti, hádame a hlavne ten svet postapokalyptický je tak dementný, že ho milujem. Proste chcem vidieť. Každý ten volt je úplne inakší, ľuďom tam inakšie šibe. Je to proste o tom, ako ti rupne v bedni. A koľkokrát a nakoľkokrát. A mňa ten svet úplne fascinuje. A nedokážem ho nepozerať. Je to niečo ako, taký istý vzťah mám k tomu ako The Last of Us, že proste veľa vecí mi vadí, ale musím to vidieť, lebo je to fascinujúce. Takže za mňa, ale efektovo, okrem tých cosplayovských mechov, je to úplne skvelé. Hej, no, ako videl si aj poslednú epizódu? Teda predposlednú, keď už išli v Las Vegas, keď už išli... A keď sa bili s tými rohatými príšerami? Hej, akože extrémne vtipné momenty, keď tam išiel tam s nimi jeden týpek, ktorého, že dobre, si pripravený na svoju snajpovaciu pozíciu a odpadne mu ruka. Tak teda asi nie. Áno, je to proste Amazon, však? Ide si svoje. Amazon, hej. Je tam dokonca aj Macaulay Culkin zo Sám doma, ktorý hrá... No, niekto mu prepne tak a myslia si, že sú zase rímska armáda. Čo? Áno, sú také veci. A páčil sa mi aj backstory o babe, ktorá prišla o oko, to som tiež, mi tiež oko z toho vypadlo ako jej. Jo. A baví ma to. Hlavné je, že ma to baví a ak bude ďalších 10 sérií, tak si to určite pozriem.